pripravený? Áno. A nedávajte dole hlavu, zdvihni. Ja tak to viem, môžete dať hore. Dobre? A jeho natáčaj. Dobre, neboj sa. Záklon hlavu. Ešte úplne. Už máme zub. Tu je. Ukáž, teraz to nakáž. Ešte raz musíme ísť. Daj servitku do kuči, ako boli. Poď. Odobiča majú. Jebe, ale nemôže vytrhnúť. Ešte raz to dáme, more. Nedáme nič už do piče. Tak dáme to, tak Hodíme kameňom. Nehodíš nič. Však napísa, poď, buď skľudný, tu máš cigaretu. Aha, ja ho vyšetujem, no. Imro, neka zábave, more. Tak daj sem